Zazvonil zvonec a letným prázdninám je koniec. To si dnes ráno chtiac nechtiac museli povedať tisícky slovenských žiakov, pre ktorých sa na dobro skončilo tohto ročné dvojmesačné prázdninové dobrodružstvo. Začína sa opäť škola a s ňou spojené povinnosti a učenie, ale na druhej strane aj množstvo zážitkov, víziev či nové priateľstvá. S kamerou sme zavítali aj do základnej školy s materskou školou Podhajska, kde by ste nejaké smutné tváre hľadali len ťažko. Nemám problém so školou, ako tešil som sa a mám rád túto školu, sú tu super ľudia a aj učitelia sú tu super. Ty to ako vnímaš, že už opäť začala škola? No tak dobre celkom, lebo doma bola aj nuda a tu som aj s kamarátmi, aj sa naučím niečo. A ty si sa tešil do školy, alebo radšej by si ešte prijal možno 1, 2, 3 mesiace prázdniny? No to by som ešte prijal, ale jasné, že som sa tešil na kamarátov, to je jasné. Iba na kamošov? Aj na učiteľov nových. Uvidíme, čo to budú zač. Naozaj v tejto základnej škole s materskou školou došlo oproti minulému školskému roku k zásadným zmenám vo vedení školy. Predchádzajúci dlhoročný riaditeľ Jan Šamaj odišiel do zaslúženého dôchodku a jeho nástupcom sa stal Branislav Dubovec. Ten však nevstupuje do neznáma. A nie len on, ale aj žiaci sa na novú éru pod jeho vedením tešia. Aj riaditeľ je nový a na neho som ja sa dňa viac tešili. Bol to bývalý učiteľ hudobnej výchovy a informatiky pre prvý stupeň, tak celkom som rád. Dobrý učiteľ. Všetko dobré, aby mal z toho riaditeľstva. Pravou nohou, veľmi som sa tešil na tento nový školský rok, aj na to, že uvidím žiakov, ktorí si oddychli po letných prázdninách a tešia sa do školy. V čom je pre vás možno srdcovou záležitosťou práve táto škola? Srdcovou práve preto, lebo ja som tu začínal ako učiteľ, čiže je to už 14 rokov, tak za tých 14 rokov jednoducho vám prirastie všetko k srdcu. Už ideme do školičky, chceme sa tu učiť, rozumček si cvičiť, kresliť, písať, počítať, rozprávku si prečítať. Usilovnosť, úsmev v tvári, nech sa všetkým dobre darí. V tomto roku iste skvelom, všetkým žiakom, učiteľom. No aby sa im darilo, aby mali dobré známky, ja tým učiteľom neviem. Aby na nás boli dobrí. Čo ty očakávaš od tohto školského roka? No to isté ako budúci rok, ale ťažšie učenie určite. U samé jednotky. A ty? A od nového školského roka? No tiež, jednotky, dvojky, trojky musia byť. Aby som sa dakde vôbec dostal. Ja vás chcem privítať na pôde tejto školy s novým pánom riaditeľom a zaželať vám veľa úspechov, nielen tých športových, samozrejme, keďže ste na športovej škole, ale naozaj, aby sa vám darilo aj v tom štúdiu, pretože kto chce byť dobrým športovcom, tak musí byť naozaj vzdelaný a mať tie vedomosti. Ja som bola z tých študentov, ktorí sa vždy tešili už po prázdninách, aj keď celé prázdniny boli to športové, voľné, relaxačné, že naozaj tie dva mesiace som sa do tých kníh ani nepozrela od prvej triedy asi, takže som sa už tešila, bola som taká nažhavená, že čo ten ďalší ročník prinesie, či už vedomostne nových kamarátov a podobne, čiže ja som sa tešila už tak ten týždeň pred tým začiatkom školského roku, už som si chystala peračník nový, kupovala som si pastelky nové, zmiziky a takéto veci. No už samozrejme, čím som bola staršia, tak to ošiel trošičku, išiel tak nejak inde, ale naozaj ten prvý stupeň si pamätám, naozaj to nadšenie, že som sa strašne už tešila na tých kamarátov, ktorých som nevidela celé prázdniny. Nech už je tá škola, ten ročník samotný, akokoľvek ťažký, tak všetci sa viac menej tešia na tých kamarátov, s ktorými neboli celé tie prázdniny. Čiže ja by som im len zaželala, aby naozaj ten hoci ktorý ročník, či už prvý alebo deviatý, bol naozaj čo najjednoduchší, najľahší, aby ho prešli, teda ako sa hovorí, ľavou zadnou a bolo to čo najmenej bolestivé a naozaj užili si aj tú takú povinnú zábavu v rámci tých povinností, že aby naozaj videli len to dobré a skôr videli to, že tá škola má naozaj prínos do toho života. Máme rôzne veľké výzvy, máme veľké ambície, takže dúfam a prajem nám všetkým, aby sa nám podarilo tieto ambície naplniť aj tie výzvy, ktorým budeme čiliť, aby sme ich prekonali a aby sme boli všetci spokojní na konci školského roka.